Ahoj, vítam ťa pri sledovaní ďalšieho sebarozvojového videa na našej platforme Za zdravím, v ktorom som sa rozhodla nadviazať na tie predošlé dve videá, v ktorých som sa venovala zodpovednosti ako takej a technike rozhodni sa. No a tak som si dnes povedala, že poďme si posvietiť na rozhodovací proces, lebo toto je téma, o ktorej sa naozaj veľmi často bavíme v rámci tých individuálnych sedení s klientami a je to niečo, čo naozaj mnoho ľudí rieši vo svojej každodennosti a možno aj práve ty. Sú ľudia, ktorí sa rozhodujú primárne emočne, sú ľudia, ktorí sa rozhodujú primárne racionálne. Neviem, do ktorej z tých kategórií spadáš ty, ale teraz ti ukážem, ako vnímam zdravý rozhodovací proces ja a v ňom je veľmi dôležité sklbiť obidve tieto zložky, ako tú emočnú, tak aj tú racionálnu. Z môjho pohľadu vnímam také 4 dôležité milníky alebo 4 dôležité kroky v rámci toho rozhodovacieho procesu a nimi sú: najprv je to pocit a navnímanie toho, čo chcem, čo mám rada, čo mi robí dobre, kde mi to naopak nerobí dobre a čo rada nemám. Čiže navnímať si nejaké pole alebo polia, v ktorých ja som v danej záležitosti, o ktorej sa rozhodujem, v súlade alebo naopak v nesúlade. Ako druhé si potrebujem zozbierať dáta. Toto ľudia robia, akurát zabudajú, že tie dáta si potrebujeme zozbierať ako emočné, tak aj technické, lebo niektorí zbierajú len tie technické dáta, niektorí zbierajú zase len tie emočné a vynechať nejakú jednu alebo druhú časť naozaj nám prínosné v tom rozhodovacom procese nie je. Krok číslo 3 rozhodovacieho procesu je vedomé rozhodovanie, kde my vyhodnocujeme na základe nejakých kritérií tieto dáta. No a potom príde krok číslo 4, ktorý mnohí opomínajú, a to je pocit alebo nacítenie tých predošlých 3 krokov. A viem, že teraz je to možno ešte chaos, alebo možno taký otáznik, že OK, však tieto 4 kroky, ale čo s nimi? Takže teraz ti ich budem demonštrovať na príklade, akým je hľadanie si novej práce. Pridaj sa k nám a získaj prístup k celému obsahu platformy Za zdravím. Tvoja cesta za zdravím začína tu.